Topcast. Priatelia, sme ready. Topcast číslo 18 v plnom prúde. Normálne som tak až rozhádzaný energeticky, pretože náš dnešný host je veľká energetická bomba, Maroš Molnár. Maroš, čau. Čaute. Ďakujem za pozvanie. Vítaj v Topcaste. Nastala tu premena v tejto miestnosti, keď si vošiel, som počul. Ja som vošiel posledný, takže už som vošiel do premenenej energie, ale... Poďme na to. Každopádne, čas nás tlačí, lebo teda ponáhľaš sa niekam. Začneme úplne tak zľahka, ako sa máš? Vieš čo, akože keby som povedal, že sa mám fantasticky, budeš mi závidieť, hej? Keď poviem, že sa mám na hovno, ma začneš ľutovať. Mám sa dobre. Vieš, akože nemám sa zle. Vždy sa máš tak, ako to chceš, aby si sa mal. Vieš, môžem plakať, takisto ako všetci plačú na touto situáciu, ktorá je v sračkách, ale proste nemôžem si to dovoliť. Lebo keď budem ja plakať, budem ja zbytočne vytvárať negatívnu energiu, ktorá bude pôsobiť na celé moje okolie. A dosť je negatívnych vecí okolo teba, ešte aj ty máš pôsobiť negatívne na toto všetko, tak lepšie sa udržať, jasná vec, že aj mne niekedy dochádza, že už máš toho plné, plné zuby, že sa to nedá, ale vždy treba nájsť niečo pozitívne, čo ťa nakopne a posunie ťa ďalej, lebo ináč by som aj ja bol zavesený na strome niekde a hompaloval sa jak saláma v komore, ty kokšo. Dámy a páni, ďalší príklad krásneho pozitívneho mindsetu a to, jak sa dá ísť so životom krásne z hlavou hore, napriek tomu, že sú búrky a všetko možné. Moja prvá otázka, tvoj pes ukradol mojej dcerke hračku, donesol si mi ho naspäť. Nedoniesol, ale bola výborná, lebo hrkala a Darwinovi sa to strašne páčilo. Ja, že a si ju spoločne ochutnali. Nie, bola výborná, akože videl som, že sa mu páči, že to hrká, hovorím, no dobre, veď Majky mám veľa lóže, tak kúpi novú hračku, nejaká rúska, ona hrkalka, tak čo tam. Dobre, poďme troška dnes do tvojho rána. Ako máš ty ránu rutinu? Čo je tvoja rána rutina? No... 100 kilometrov beh, 85 bicykel. Nie. Vieš čo, ja mám veľmi ľahkú, ja som to už 100-krát povedal, ja ráno stanem, 5.20, urobím si kávu, to, čo si sa ma dneska pýtal, to je to koťogo, známe koťogo. Spirit coffee, koťogo. Urobím si koťogo, ktoré si asi miešam s tým gimaslom a s tým MTC oilom, ako také power coffee, to si dám a to popijam od rána. To sú tvoje raňajky? To sú moje raňajky do nejakej 9. 10. hodiny. Záleží, ako trénujem, podľa toho si to prispôsobujem. A tých 5.20 to je stabilný čas každý deň? Skoro, dá sa povedať, že 90% času stávam 5.20. Jasná vec, keď nejdem do roboty, tak nestávam 5.20, ale snažím sa stať čo najbližšie k tomu, lebo je lepšie, keď držíš tú rutinu stále. Jasné, že sa stane, že stanem aj o 8 niekedy, že o 9 cez víkend, že si pospím. ale... To už si nasratý na seba. Áno, ale vieš čo, väčšinou tak o to je 7 cez ten víkend, niekedy 8. A keď ale keď potiahneme večer, že sa nami tomu nejaká party sedí, ja neviem tak dlho spať, ale do tej 8, pol 9 si viem potiahnuť. A prečo 5.20 si dal taký ten... Lebo celý život, posledné roky robím o 6 ráno. To znamená, musím stať 5.20, urobím si kávu, dám si studenú sprchu. Keď cítim, že som zlomený, veľmi dávam studenú sprchu. Keď necítim, tak si ju nedávam. Buď si urobím nejaké raňaky, čo si zoberiem so sebou a idem do práce. A ideš. To je v podstate denná rutina. Taká, že čo robím, dá sa povedať však na 90%. A potom také tie raňajky, že čo ješ, naozaj sné jedlo prvé? Vypražaný rezeň. Prvé jedlo, vieš čo, ja väčšinou cvičievam takým jedným môjim zverencom, to mám to šťastie, že mám takého fasa zverenca, ktorý môžem cvičiť. Mm-hmm. To znamená, že s ním väčšinou trénujem o 9. Mm-hmm. Takže ja si väčšinou pred 9. dám o nejakej pol 9. nejaký shake. Uh-huh. Idem s ním cvičiť a potom tie raňajky si dám až potom o nejakej pol 11. a obed si dávam o 2. a potom večera, ja neviem, o 6. o 7. kedy ako to vyjde. No a čo sú také tie ideálne raňajky pre ľudí, ktorí chcú byť aktívni počas dňa, napríklad ak si ty? Vieš čo, ja to vôbec toto tak nejako nemáš neriešim, to? Nemám. Ja... Či vajíčka, alebo či to má osené vločky. Alebo... Keď mám čas, tak si doma naložím nejakú oatmeal cez noc, alebo si nachystám, zoberiem si so sebou. Keď nemám čas, tak si zoberiem, ja neviem, tvárok, zoberiem si jogurt, zoberiem si banán, rýchle naháďem do tašky a potom v robote roztlačíš banán, dáš do toho nejaký javorový sírup, možno dám do toho nejaký ten, tento, ak sa povie, také prášok,
prášok z orechov a také, no, taký, lebo nemám to tekuté, to môžeš nosiť stále, mm-hmm, to práškové, rozmiešam, zješ. Alebo okay, niekto má z trénerov voľno a tak sa losuje, že kto ide zobrať raňajky a mm-hmm, ide zobrať, dajme tomu croissant so šunkou a so sírom, dáme tomu 3 deci freshu, dáme k tomu kávu, yes, a je to vyrie. Vieš, záleží, čo trénuješ, ako trénuješ, koľko máš času, ako nemám mm-hmm času. Niekedy nedám a poviem si, že dobre, serem na to, dneska netrénujem, tak nebudem ani raňajkovať, je power coffee, mm-hmm, jedine, čo jasne si dám a začnem až obedom, hej, o nejakej jednej. A si poviem, že okej, okay, to mi stačí. Ja by som sa ešte vrátil k tomu, že už keď sme tu spomenuli aj v rôzne prášky, proteíny a tak ďalej, tak žijeme vo svete, kde je teda strašne veľa takýchto produktov a rôznych výživkových doplnkov, kadejaké tabletky, proteíny. Myslíš si, že je to OK, že ľudia proste sa dopujú takýmito vecami, že proste proteín, potom si dá 4 tabletky, potom si dá, ja neviem, taký prášok, takú tyčinku, má pocit, že žije zdravo? Je to OK? Ja osobne si myslím, že tí, čo trénujú tvrdo, ako nejakí športovci, alebo aj výkonnostní. Vrcholoví. Vrcholoví, jasné. Berme, že nebavím sa overiť, lebo to je úplne špeciálna kasta ľudí. Hovorme o ľudí, ktorí sú, jak ja, že som výkonnostný, športujem, lebo to milujem. Tak je dobre, keď máš nejaký proteín, pretože ty nesíhaš toľko jesť alebo doplňať tie veci, to by som musel mať všetko nalajnované a nosiť si krabičky, čo neviem, že nedokážem. Presne, nedokážem to robiť. A ten proteín, keď si urobím alebo rozšekujem si nejaký milkshake alebo si urobím nejaké smutičko, je pre mňa najjednoduchšia forma, ako dodať telu všetko potrebné. Čiže keď to niekto bere takto, že mám pripravený ten proteín ako také rýchlu prvú pomoc, aby som neprepadol brutálnemu hladu a viem, že doplním po tréningu všetko to, čo mám, alebo pred tréningom, super. Ale aby som ja vyratával, že toto si dám teraz 4 tabletky, tam 5 tabletek, tak to je podľa mňa hlúposť, hej. Iné je to u vrcholového športu, kde vlastne to potrebuješ mať nastavené na základe krvi, všetko super ponastavované, lebo to telo ide na bomby, hej, trénuje 6-7 hodín denne, takže to je vyšťavený si jak prasa, hej. Takže musíš to mať nastavené, tá nutrition musí byť top 100%, lebo to záleží potom tvoj výkon. Ale bežný človek, aby sa takto si to všetko, je podľa mňa absolútna hlúposť, lebo aj tak je priorita strava a toto všetko je len doplnok k tej strave. Takže takto treba brať. Keď sme pri tých suplementoch, ja by som ťa opýtal na CBD. Veríš na CBD a na jeho účinky? A máš nejakú skúsenosť osobnú s tým? Vieš čo, veľa som skúšal to a hľadal som to, že či to ozaj má až také neuveriteľné účinky. Stále bolo u nás strašne veľa CBD, ktoré prišlo zo Švajčiarska, Poliaci nosili a teraz to bolo tak koncentrát, taký koncentrát a teraz ty rozumieš, že ty vole, tak sa potom pýtaš ľudí, ktorí tomu rozumejú, že teda čo oni na to hovoria a nakoniec zistíš, že vlastne ty by si musel užívať fakt dosť čistú tú dávku, minimálne 20%, ale fakt, že čistú, aby to malo na teba účinok. A potom hľadáš značky, ktorí sa snažia to vyrábať, ale vieš, že to CBD je pestované na super zemi, to znamená organické. Odlažené, že je organické, to znamená každý, tam keď prší, tak dáš, každý vytvára inú silnu tej zložky tej marihuany, lebo nie vždy je to THC a to THG tak silné, lebo je tam od slnka, od veľa vecí záleží. Podľa odrody. Presne tak. A ja som našiel na Slovensku jedných Slovákov, čo to vyrábajú, aj sami to pestujú. Je to úplne v prdeli na východe. To je skoro pri Pieninách. Ty kokšo, úplne, že teraz som zavodol tú dedinu na čo, alebo ak sa volá taká dedinka, oni robia aj čaj, ručne zbierajú tie vrchné lístky. Konopný čaj. Áno, keď vyrastie tie tenučke, to, čo sa v Tibete zbierali čaj, že je ručne zbieraný ten čaj, že je najkvalitnejšie tie lístky. Robia ten čaj, ktorý je fakt, že super, že sa dobre cítiš, lebo my na vysokej škole niekedy sme, som nikdy nefajčil, lebo nefajčím a mi to robí zle. Ale sme skúšali tak ako žihlavový čaj, lebo to keď marihuanu si dáš normálne, tak má chuť ako žihlavový čaj. A my sme tedy skúšali na výške, keď si mal ťažké tréningy, že večer si urobí normálne strávy čaj, vypiješ, že ako to na teba, a že super si spal, ráno si bol zregenerovaný, fakt sa dobre cítil. Tak som preto tak som našiel týchto Slovákov, zistil som, že oni si to majú, vlastne získali od, neviem, od prarodičov, ako
zem, ktorá 15 rokov stála ľadom. Nič sa tam nerobilo. Mm. A oni začali technické konope pestovať. Začali si to zbierať ručne. Vymysleli stroj, že taký kombajn, že každý zbiera jednu časť. Oni pozbierajú okvetné, jedna časť je na to, druhá ide na to a koreň sa spracová na to. A vytvárajú svoje vlastné CBD, oni ho vytvárajú. Mm-hmm. Aj mast majú. Tak hovorím, že dobre, mas. Mám dodrbané achilovky, to znamená, že ak tá mas je tak dobrá, ako oni hovoria, a budem si to masírovať pravidelne, že nie, že jedenkrát a už čakáš výsledok. Minimálne týždeň to masíruješ jemne, že či budem cítiť rozdiel, keď ráno stanem na tých achilovkách. Nehovorím, že som vyskočil po týždni a skákal som z prvého poschodia naspäť a hore, ale bolo tam... Niekedy sa mi zdalo, že bolo viac, niekedy sa mi zdalo, že bolo menej. Čiže či ozaj to tak pôsobí a nepôsobí, neviem povedať, že 100%, hej? Jasne. Ale na základe pocitu sa mi zdá, že niekedy áno, niekedy i nie. A bral si mast a čaj, alebo aj CBD robia? Aj CBD robia. Aj CBD bral som, robia. Všetko naraz som bral. Že robil som si cez deň jeden pohár, akože čaj, no jednu odmeru, to 3 deci čaju. Masil som pred nocou toto a dával som si to CBD. Nice. A... sa mi zdá, že keď som to bral, lebo tým, že mám ten Oura Ring, tak ja si sledujem všetky, že ako mám, už mám vyše pol roka, ja mám harder variability, jak mi padá resting, jak mi toto, že človek si to sleduje. A ty si to vieš sledovať na základe, čo zješ, tak sa ti všetko mení. Tak keď dáš večer alkohol, tak vidím, že mi tá srdcová riadka neuveriteľne padá dole, hej? A tá moja pripravenosť je výrazne nižšia. A keď dodržiavam niektoré zásady, spím 7 hodín a dodám nech a dáme tomu to CBD, som jedol pravidelne, tak som videl, že jemnú lilinko sa to zdvíhalo. Či to bolo práve preto CBD, jasne, alebo to bolo preto, faktor, že som dodržiaval niečo iné. Nevieš to povedať, preto sa to, preto aj oni hovoria, aj títo mladí chalani, čo to robia, to je ináč rodinná firma, oni povedia, že my vám nevieme zaručiť, že výsledok príde po týždni, užívajte to minimálne mesiac, fakt, že pravidelne, a potom by ste sa mali výrazne cítiť menej, ale hlavne my máme vyskúšané, že reakcia na rôzne stresové situácie je o mnoho logickejšia. Mentálna odolnosť. Tak, vyššia, že nie si taký znetlivý, že hneď ťa niečo nevytočí. Pravda. Takže takýto mám názor na CBD. No super, to som rád. Ja ti pošlem na ochutnávku jednu od nás, keď chceš. Máme tiež veľmi kvalitné CBD, tiež organický komplet, celá výroba je podlieha najvyšším štandardom kvality, takže budem rád, keď ti dáš recenziu na to. Lebo úplne súhlasím s tým, že to treba hlavne pravidelne tomu dať šancu a korektne to užívať minimálne ten mesiac, nech čo vieš pozorovať na sebe. Ale tie účinky konope ako rastliny na dobrý spánok sú tisíce rokov proste staré a preukázané. Teraz to je vo forme CBD, ale predtým presne odvary, čaje a je to normálne fajčenie tej fajky míru, jak sa hovorí. Ako a ja podobné veci pomáhalo to ľuďom na bolesť a na spánok už... Áno, ja napríklad som proti fajčenu, hej, tomu. Lebo predsa, že fajčenie, furtom je tam nejaký návyk. Toto CBD alebo tieto veci sú odstranené od nejakých tých návykových vecí, hej, že ťažko povedať, povieš, že áno, že fajčite trávu, budete uvoľnení, no každá droga je návyková. Môže hocikto hovoriť, čo chceš, mám veľa kamošov, čo len hulili a bola len otázka času, kedy prehúpli k niečomu inému, alebo už bol taký, že už si videl, že nie že Mišuge, ale že ty vole, že už si žije vo svojom svete. A to sa ťa opýtam, ale nemyslíš si, že alkohol je oveľa väčšia vstupná brána? Nie, to je to isté. Drogám? Počkaj, to isté? Je to isté. Myslíš, že to je to isté? Alkohol, cigarety, to je to isté návykové a niekto má geneticky, má gen, ktorý ti spôsobuje, že si rýchle návykový. To znamená, začneš fajčiť, nevieš si odriknúť, začneš chlastať, nevieš prestať chlastať, začneš trávu, nevieš prestať. Závislý na závislosti. Áno. A vychádzaš zo závislosti. No. Ty jednu závislosť striedaš za druhú. Hej. To znamená, že ten, kto vie, že to má, tak by nikdy nemal skúšať niečo, lebo vieš, že sa z toho nedostane. A zase pravda, ani neznamená, že aj keď to nemáš, že do toho padnúť nemôžeš. Určite, ale moja téma bola tá, že táto debata, že tráva je vždycky proste označovaná za vstupnú bránu k tvrdým drogám, ja z mojej osobnej skúsenosti napríklad jasne vidím, že ten alkohol je väčšinou tá vstupná brána k ďalším tvrdým drogám, že není to, že po tráve, že sa ľudia spolu zafajčia si jointa a teraz, že a poďme niečo silnejšie si dať, to sa nikdy nestáva, vždycky im tá tráva viac menej stačí. Sa to zgeneralizovalo, zovšeobecnilo, že tráva je vstupná brána k tvrdým drogám a keď ti povie každý, kto má osobnú skúsenosť, tak 99% ti povie, že oveľa viacej alkohol prispieva k tomu, že sa je to možné. Niečomu silnejšie. Všetko toto je podľa mňa, dá sa hovoriť, že sa aj metla ľudstva. So všetkom a akože...
čo ti poviem, vieš, ja som zástanca zdravého životného štýlu, ale tiež zmierom. To znamená, že keď preferujem zdravý životný štýl, to neznamená, že si nedaj húrku, ktorá je z vnútornosti, je tam toto, jak sa povie, rýža a máš vnútornosti aj veľké množstvo železa a tak ďalej, že prečo by si to nemal dať, tú húrku? Ja nehovorím, že máš zožrať kilometer húrky. Hej, zjedz normálnu húrečku s kyslou kapustou, nie je, ja si myslím, že to nie je tak škodlivé, ako keď niekto zje, ja neviem, neviem koľkokrát namačaný, vypražaný šnicel alebo hranolky z nejakého fast foodu. Je to tisíckrát horšie. To isté hovorím, že všetko človek by mal robiť tak, aby mal z toho dobrý pocit, a preto nehovorím, že nedaj si alkohol. Prečo by som si nemal dať večer pohárik domácej, keď sedím s kamošom a vypiť si, že nejdem chlastať každý. Presne, nejdem chlastať každý deň. A tri a dosť, alebo aký máš pravdu? Nie, ja neviem. Niekedy si tam jeden a niekedy jesť. A niekedy jeden liter. Niekto hoď do jednej nohy, do druhej nohy, potom ešte kapurko, na náladu a potom už štvrtý je na hambu. Ale ešte by som sa vrátil k tvojmu príbehu, lebo ty si nebol od začiatku hneď zdravý životný štýl. Ja som niekde čítal, že si pil liter koli denne. Áno, áno, na vysokej škole. Áno. Kedy prišiel ten zlom, že si si povedal, že OK, tak idem to troška zmeniť? Vieš čo, to prišlo tak niekedy po vysokej škole nejako tak, že som pil fakt, že veľa koli denne, lebo mi brutálne chutila. A potom som si jedinkrát povedal, že boha, ale už je to fakt, že zlé. Že pijem letier koli denne, že to nie je sranda. A zo jedného dňa na druhý som proste povedal, že dobre, koniec koli. Nebudem piť Coca-Colu, je to sračka, dám si to len, nie že sračka, je to lahodný nápoj, ale povedal som si tedy, že okej, ja to piť nebudem to ani pokúšať a dám si maximálne, že 2 deci, keď sa budem cítiť, že dole, že unavený po nejakom ťažkom výkone, že taký rýchle doplnený cukor, že tedy si to dám. A ja som zrazu vtedy prestal piť kolu, miloval som bublinkavú minerálku, akože miloval som, a moja žena ma naučila piť čistú vodu. Neuveríte, no maj, keby si mi hovoril môj príbeh. To isté. A voda, sa... Bublinková voda a teraz sa učím čistú vodu. Istý človek vlastne. A my sme začali piť čistú vodu a nakoniec som si naučil sa na tú blbú čistú vodu a fakt ju pijem a mi to vôbec nevadí. Raz za čas si dám bublinky, lebo ich mám rád, akože v minerálke, ale ináč normálne som sa naučil takto. A ja si dám aj teraz tú kolu alebo tú Curiosity, mám strašne rád, ale už si to človek tak si to kontroluje, že kedy, už to nepiem, že tedy som sa učil, tak si zobral, kúpil som litrovku a si chlochtal litrovku, vieš, alebo sme šli hrať basket, tak si zobral si litrovku. Ale už je to preč, proste človek prechádza nejakým vývinom a zistí, že čo mu robí dobre, keď sa počúva, čo mu robí zlé, čo je blbosť, na čo to mám užívať a to je to, ale dôležité je, že ty vieš to potom nahradiť niečím iným. A veľa ľudí už z toho nevie. Z litra prejde na liter aj pol, z litra aj pol na 2 litre. K tomu zožere ešte snickersky. Veľkú... Snickersky, čokolády, bim, bim, bim a zrazu... A máš 150 kg a sa čude, že ty vole, veď ja jem zdravo, ako som sa tam mohol dostať, vieš. To je presne však to. Však jem len McDonald's, Burger King a Subway. Ale ľubí sa mi proste tvoj pohľad na všetko, lebo si taký presne, taký vybalansovaný, že nie je to, že ja som čakal, že prídeš, že presne, že nasekáš tu proste, takto to má byť, takto to má byť. Nie, ja som to ani nikdy netvrdil. Ja som to vždy hovoril, že raz som bol u Karola v Alfáre som bol, na obede sedím, objednal som si pizzu špaldovú, takú s čorizom, takú pikantnú, sedím, doniesli mi, niekde sedeli nejakí ľudia, takto sa otočili. To je on? On je pizzu? Vy jete pizzu? Ja pozerám, ty vole... Do obeda som odsrel 40 kilákov na bajku, rozumieš, ráno som si zacvičil a po obede som si dával pizzu, hovorím, no jasné, ty vole, veď som spálil 3000 kalórií, tá jedna pizza mi nemôže nejako uškodiť. Vieš, že ľudia strašne sledujú, že kto čo je, kto čo má, prečo henten... Miesto toho, aby sledovali sami seba, veď sa vysiel, že kto čo je. Veď ty jedz tak, aby ty si bol s sebou spokojný. Nesleduj, že čo je tamten, čo je henten. Veď aj tak ty si iný človek, ja som iný človek. Ty nevieš, že čo ja som do toho dňa urobil, že si to môžem dovoliť. Chápeš, nesedel som od rána za počítačom a takto som nepozeral. Chápeš? Ale väčšina ľudí takto sedí a potom ešte je nezdravo, tak jak môžu čakať, že budú akože vyzerať dobre a cítiť sa dobre? No nebudú, pretože plus a minus je rozhazané. No. Není to podľa teba úplne taká až epidémia toho proste, toho nezdravého životného štýlu? No. Junk food a proste lenivosť.
Ale je to. Ale kto to robí? Veď toto robí z nás to prostredie, v akom sa my teraz tie naše deti vyvíjajú. Mm-hmm. Kto robí? Veď máme počítače. Ja keď si pamätám, ja keď som ráno vstal, my sme išli do školy, vrátili sa zo školy, pokiaľ si nemal tréning alebo nič, alebo bol víkend, že si netrénoval, ty vole, už prišla nejaká loptička o okno, že poď, hráme hokejbal na ulici, poď, ideme hrať hokej, poď, nedáme basketík, zo školy nedáme 5 na 5, vieš. Kým nepadla tma. Kým nepadla tma. A toto bolo úplne normálne. Chcel si byť len vonku, nič iné si nechcel byť, len chcem ísť von. Presne teraz, tak. Tuto chcú byť. Len ma nechaj doma. No, len ma nechaj doma, presne. Toto. S tabletom. No a teraz si zober. Zrazu prestala byť telesná výchova klasifikovaná. Rodičia, prišli ten všetky tie právne hlúposti, telocvikár sa zrazu bojí skriknúť na dieťa. Donútiť o niečo, lebo dieťa padne, senzitívne. Povie, ježiš, no, ten telocvikár ma donútil, padla, odrela som si kolena, príde rodič, že zariaditeľko, ako to, že to naše dieťa, vieš, a ten telocvikár si povie, že no dobre, tak ja to serem, je to neklasifikované, no čo mám robiť? No tak čo tu to máte loptu, že, to no, že nedostaneš známku za to, že len, že absolvovanie absolvovalo. Áno, že urobíš 10 kotrmelcov, dostal by si za to známku, že si ich urobil dobre, ale teraz... Nemusíš ich urobiť. My sme mali rozdelený rok, že si sa učil, jeden pol rok si sa učil atletiku, druhý pol rok si mal gymnastiku, potom si mal, ja neviem, strelbu zo vzduchovky. Ja a proste tak, no. Tisíc vecí, že v podstate vytvárali v tebe zdravého človeka, ktorý zostal nejaký všeobecný základ. Jasná vec, boli talentovaní, menej talentovaní, boli dreváci, ale každý našiel niekde nejaké tak. uplatnenie a ten kolektív ho strhol, lebo ste si chceli zahrať a si zobral aj toho dreváka, no poď, dobre, nevadí, tak poď obrany. Ale aspoň si ho nejako stiahol a ja viem, že my sme v triede napríklad nemali na gympli žiadneho obezného človeka a v našom ročníku nebol žiaden obezný človek. To znamená, že asi to niekde smerovalo, keď si mal dve triedy, 64 ľudí a 64 ľudí v ročníku nebol obezný človek na gympli. Teraz nenájdeš triedu, v ktorej není obezný chalán. Není 50% obezných alebo z detí z nadváhou. A to isté ináč s alergiami. Tiež neboli, nepamätám si, že sme mali v triede nejakých alergíkov. Občas niekto mal, že je alergický na oriešky alebo niečo. Akože dobre. Teraz mi tiež príde, že je 5-krát toľko alergíkov. Ale to všetko vyplýva podľa mňa z toho všetkého, zo zdravého životného štýlu. Ale ani vtedy nebolo, že zdravie, že by neviem čo, ale boli aspoň nejaké normy, tí učitelia sa snažili, ten rodič sa snažil a teraz sa každý naháňa nezmyselne za všetkým možným a tie deti je najväčšie riešenie, že vieš čo, pozri si túto rozprávku, sadnú si na obed, daj si iPad, pozeraj si moju rozprávku. Ty vole, ja viem, že to je jednoduchšie riešenie. Ani my sme nie vždy urobili správne rozhodnutie, keď sme mali naše deti malé. Ale viem, že moja žena stále mala na starosti, že zobrala Dora, nabal si papiere a naber si, ideme do reštaurácie, zober si ceruzky. Sadla si, vyťahni si omalovanku a sa kreslo, si jej zadával úlohy, ona niečo kresla. Proste ty vytváraš dieťaťu nejaké správne pohybové alebo nejaké návyky, ktoré potom to dieťa využije aj v budúcnosti, lebo je na to, mu ho dávaš to do hlavy. Nie, že ty vole, necháš ho ľadom, pozeraj sa a potom buď agresívny, nerad, potom si ty nervózny, potom mu strúhneš, dáš mu znovu iPad, keď plače a je to a stále dookola. Zaujímavé na tom je, že ľudia, ktorí vymýšľajú tieto hračky, napríklad Steve Jobs nedovolil mať iPad ani iPhone svojim deťom. No. Vieš, a tí, čo pracujú vo Facebooku na vysokých miestach alebo v iných podobných korporáciách technologických, tiež nedovolia svojim deťom používať tieto veci. Že je to také zvláštne, že tí ľudia, ktorí vedia, čo to spôsobuje, ako je to vymyslené a vytvorené, tak tí si to držia od tela, od svojich rodín ďalej. Keď si zober tá choroba, čo je, neviem, či ste postreli, no to už asi tak dlhšie. Korona? Nie korona. Choroba, čo je, čo sa volá, že FOBO. Fear of missing out, že je strach, že stráti, že čo urobí človek ráno, hneď telefon, ukáž, koko, čo dám? Fear of missing out. Hej, fear of missing out, že čo dám? Nemám toľko lajkov. Na Instagram, prečo mi to nelajkli, vieš, úplná trubkovina. Presne, to som sa chcel opýtať, že čo hovoríš na sociálne siete, keď tam vidíš toľko filtrov, ľudia chcú vyzerať dokonale. Vieš čo, ja tam dávam cvičenia pre ľudí, dávame ich s manželkou zadarmo a tak ďalej. Ale dávame to preto, a ja to dám tak, ako sa zobudím. Mm-hmm. Ja nerobím, že ty vole, že čiapka tu, dobre, super, kamera nastavená, OK, vystrihaný, vieš.
Viete, veď ja dávam pre tých ľudí. Prirodzenosť. Chápeš? Ja nemôžem sa 30 minút stylovať, aby som dal tréning. Ja príjem na tréning, nie som nastylovaný, som normálne oblečený, ty vole, a ideš a proste robíš a ukazuješ tým ľuďom, lebo im dávaš, predávaš im nejaké know-how, nejaké veci, ako to majú robiť. Nezáleží na tom, že či máš čiapku doľava, doprava, hore, dole a či sa budeš búchať a robiť niečo, jak chuj, vieš, na čo to mám robiť? Vedia, ja chcem, aby tí ľudia mali z toho pocit a mali dobrý užitok. Užitočné veci, jasné. Teraz akurátne som sa dohodol, také super, sa na to teším, lebo to môže byť zaujímavé. Ty možno poznáš Denisu Dvořákovú. Uh-huh. A Denisa bola včera u nás a mi hovorí, že vieš čo, že toto, že ťažká doba. Ja hovorím, tak poďme niečo vymyslená, že ja cvičím a hovorím, dobre, tak dajme pre ľudí, ty si síce v Prahe, hľadáš tam stále trénera, nevieš si nájsť takého trénera, tak hovorím, dajme jedenkrát do týždňa, že hodinu online, že zadarmo ja ťa budem trénovať cez online a budem ťa kaučovať, budeme spolu cvičiť, že dávajme ľuďom, že či sa im to bude ľúbiť, že normálne hodinový tréning, ty si modelka, všetci nadávajú, že robíme cvičenia pre tlstých a tak ďalej. No tak dajme cvičenie pre chudú babu, ktorá je modelka, že možno sa tam nájde veľa iných báb, to, že tie modelky takisto musia, alebo tie baby, ktoré sú chudé, to neznamená, že nemusia cvičiť. Každý sa musí starať o tú postavu, aby nevyzerala, že nalej riťku do nohavíc a zapni sa, je to super, lebo tie nožičky sú tenučké. Nalej riťku do nohavíc. Vieš, a že nemáš nič a chrbát ide plynule do oného, do nôh. Vieš, to je katastrofa, že každá žena, alebo že každý muž, žena musí spevniť ten zadok, tú krivku, tam musí tam vidno, že toto je riť, toto je hamstring, trošku, vieš, že niekto vyzerá. Ale aj kvôli zdraviu, aj dlhovekosti, ne? Preto? Presne, kvôli všetkému. Tak sme sa dohodli, že toto chceme robiť, že to bude, hádam, dobre. No. Ja som si všimol, že väčšinou nosíš Under Armour, to je tvoj sponzor? Áno, to som pred 2 rokmi sa mi podarilo zatvoriť. Ja viem. Under Armour, kvalitné, funkčné, perfektné veci. Akože ja som s nimi veľmi spokojný. Milo, ja som bol veľký zastanca Nike, no. A keď ma oslovili tak nejako vzájomne, tak som dlho váhal a vymenil som potom komplet celý šatník a som urobil, potom si povedal, že som urobil dobre. Že... Majú super veci, všetci Nike, Adidas vyzdvihujú, ale Under Armour podľa mňa možno aj vo veciach predbehli tieto veľké firmy. Podľa mňa v Amerike sa bijú o prvé miesto Under Armour s Nike-ami, no. Adidas je úplne v predeli, to je nič. Lebo majú fakt dobré funkčné veci, ono to začalo ako armádna značka, pokiaľ viem. Áno. Že robili veci pre akože military. Áno, oni bol prioritne tak. Takže pozdravujeme nášho sponzora. Áno, áno, bratov Čechov. Akú najčastejšiu výhovorku počúvaš od ľudí? Nemám čas. To sa nedá stihnúť. Čo je úplná chujovina, nie? Nemám čas. To je najväčší paradox, pretože vlastne tým, že necvičíš, si uberáš čas zo života. Áno, to ti bere čas, ale keď si zoberieš, ja vždy poviem, že dobre, nemáš čas, tak urobme jednu onu. Sadíme si teraz spolu, zober si tušku. Kedy stávaš? O toľkej, dobre. Čas. Kedy máš robotu? O toľkej. Čo robíš dovtedy? Prichádzam, hovorím, dobre. Takže máš hodinu aj pol, že ty chystáš deťom jedla, toto, to je hodina aj pol. No, lebo ešte hovorím, dobre. A potom zrátame a že... Tak, ale povedz mi, že keď takto to pozeráme, tak ti vychádza, že máš že 3 hodiny denne, máš že nič zabité. Že ty vole, tak kde si potom? No, keď sa takto na to pozriem, tak mám vlastne čas. Hovorím, no, tak máš čas. Tak potom sa ti nechce. Len scrolluješ na Facebooku 2-3 hodinky denne. No, a ináč to je... To sa nevšimneš, že ako, vieš, to je niekedy, že a dám si 10 minút si popozerám a zrazu zistíš, že hodinu a pol si tam. Nie, lebo to ťa zaujme, tam preklikneš. Ja ešte predtým, ak pojeme na rubriku, by som sa opýtal jednu vec, na ktorú som sa strašne tešil, že sa to konečne opýtam niekoho, kto mi k tomu bude vedieť aspoň trochu fundovane odpovedať. Ja som čítal veľa o tom, že 4 z 5 ľudí, ktorí sú hospitalizovaní s covidom v Amerike, to je štatistika z Ameriky, 78% ľudí hospitalizovaných s covidom sú ľudia obezní alebo s nadváhou. Aj CDC, čo je vlastne britská zdravotnícka organizácia, najväčšia potvrdila, že človek obezný alebo človek s nadváhou má 3-krát väčšiu šancu na ťažký priebeh covidu. Vysvetli mi, prečo za tie už skoro 2 roky toho covidu nevznikla poriadna silná kampaň v médiách za zdravý životný štýl. Schudnite, cvičte, jedzte zdravo, choďte na denné svetlo, hýbte sa. Prečo to není nikde? Tým štatistikám sa ti neviem vyjadriť. Týmto štatistikám som nikdy neprikladal žiadnu váhu, pretože štatistiku si
vieš prispôsobiť ako chceš. Ja pokiaľ nevidím, keby som bol ja, na, že prechádzam tie covidové oddelenia, ktorí tam ležia na plusnej ventilácii a vidím, že aha, jeden, druhý, tak zo 100 máte tu 50 obezných, tak poviem áno, bol som na covidovom, kde bolo 50 obezných. Asi tá obezita má nejaký vplyv na to. Tým, že ja sám nie som virológ. Ty si to ešte nepočul? Akože hovoria, vieš, ja sa tomuto, na čo ja nemám svoj dosah, okay, nebudem sa s tým zapodievať, lebo mi to zabera moju hlavu a nič s tým aj tak neurobím, pretože nebol som na tom. Keby som bol, že idem na covidové oddelenie a ma tam zavolajú a teraz sa prechádzam a zrátam si, že toľko to je obezných, tak potom pôjdem za dotyčným človekom, virológom alebo s nejakým človekom, ktorý sa rozumie, že čo je ten vírus a opýtam sa, že teda ako to je. Pôsobí to viac, ale doteraz nikto nepovedal isto, že či je to obezný, či sú to športovci, lebo ako to, že potom je aj na plusnej ventilácii človek, ktorý je brutálne vyšportovaný, chudý a je na plusnej a potom v zápätí mám kamaráta, ktorý je obezný, prekonal covid a nešiel na, tak to hravo prebral one. Takže to není určené, že čo je dobre a čo je zlé. Počkaj, ale teraz zase... Keď sa nebavíme len o covide, ale celkovo predsa obezní ľudia majú oveľa väčší problém s imunitou a sú náchylnejší na rôzne iné ochorenia, na diabetes. Áno, na pokiaľ sa... Obezita je proste jeden z najhorších zabijakov na svete. To je pravda. Pokiaľ sa bavíme o obezite, áno, tak obezita zhoršuje ľuďom, áno, nadváha zhoršuje ľuďom imunitu, zhoršuje zvýšenie srdcocievnych chorôb, potom je tam problémy s pohybovým ústrojom, diabetes a tak ďalej. Robím s obeznými ľuďmi už 4. rok. Viem... To, čo viem, lebo to vidím na vlastnej koži. Viem, že majú vysoký cukor, nábeh na silný diabetes. Viem, že majú problému s dýchaním, že majú problém v noci, že to apnoe, že im tam prichádza. Toto viem, lebo zažívam to s nimi. Som s nimi mesiac na bootcampe, sledujem, viem, že sa s nimi rozprávam, viem, že reálne majú tieto problémy. Viem, že im zoberiem cukor, viem, že vidím, že tam je vysoká hladina, že nič nejedol a má ráno 8 jednotiek cukru. No. Hej? To znamená, že to je kurva, že to je zlé. S týmto som sa nestretol, tým pádom ani sa neviem k tomu vyjadriť, lebo ani ma to nezaujíma, lebo ty vole, zober si inú vec. Dobre, nie som prototyp ani zdravého, že mega zdravé, že všetko dodržiavam. Moja žena dostala COVID, moja dcera dostala COVID. Žili sme v jednej domácnosti. Rúška sme nenosili. Pokiaľ sme zistili, žena, že má COVID, sa zdala otestovať, sme fungovali úplne, že klasicky všetko tak, ako má v manželskom vzťahe, cvak, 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 bim, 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 večer, ráno, bum, spali sme v jednej posteli. Zistila, že má COVID, dala sa otestovať, tak hovorím, že dobre, tak buďme zodpovední, tak chod patí do spálni, ja budem v obývačke ležať, dcera v izbe, bez masiek. Normálne sme sa ráno stretli na raňajkách, ona ju to zlomilo, ležala 5 dní bez pohnutia, fakt, že mŕtva. Dcera po jednom dní skákala, nevedela sa, už ty vole, sme mysleli, že nám vyškrabie oči po prvom dni, lebo už jej bolo dobre. Ja som ten COVID nedostal. Testoval som sa každý 5. deň, nedostal som ten COVID. Tak potom, kde to je? Dobre, ja som zaočkovaný. Teraz to zaočkovanie má na to. Keď hovoria, že zaočkovanie možno nemá až taký vplyv na to, lenže rýchle, že vieš, tak čomu máš veriť? Proste, ja som si povedal, je to na hovno doba. Potrebujem robiť. Robím s Markizou tento projekt extrémne premeny. Mám byť zaočkovaný. Tak sa dám zaočkovať. Či je to dobre, či je to zle, serem na to. Nebudem sa nad tým sústrediť, pretože potrebujem robiť. Potom mi povedia, že viete čo, nie ste zaočkovaní, tak môžete zatvoriť gym. Ako šéf. No tak serem na to, ja chcem robiť, lebo pindy, ja tu som preto, aby som mohol robiť, nie aby som bol zatvorený. Lenže vakcínu by si mal dať kvôli zdravotným dôvodom a ne kvôli tomu, aby si mohol robiť, podľa mňa. Ne? Áno, mal by si sa zaočkovať, ale keď si bol malý a ti dávali túto, kto vedel, že čo ti dávajú? Však jasné, že išiel som do Afriky, povedali na cudzokrajných chorób, no, keď chcete ísť do Afriky, musíte byť zaočkovaní za to. Keď chceš ísť do Afriky. Tak prídeš, o mesiac, píš a ideš do Afriky. Ja som chcel s tebou hlavne iba riešiť tú jednu vec, že prečo tá obezita není proste faktor, keď všetci lekári potvrdzujú to, že je to fakt jedna vec, ktorá priťažuje tomu covidu a že proste fakt zhoršuje imunitu. Prečo není obrovská kampaň za ozdravenie národa, za zlepšenie imunity? S týmto by som s tebou súhlasil, že áno. Že podľa mňa by sa malo niečo robiť tak, aby sa bojovalo proti, nie že proti covidu, ale nech sa bojuje proti obezite, lebo s obezitou sú spojené 1000 ďalších chorôb. Určite ti to vplýva, keď si človek zdravý, že máš
by si mal mať a žiješ zdravšie, mal mať silnejší ten imunitný systém, ale ani to nie je záruka, že aj ten aj anomálie, človek, sú aj anomálie, presne tak, ale... Ale ide o to, že ak to je vo väčšine prípadov, vieš, že... Najhoršie na tom je, že všetky tieto médiá dobu ľudí len negatívnymi správami. To znamená, že všetci ľudia vidia všetko len negatívne. To môžeš povedať tak, aby si tých ľudí namotivoval, že počúvajte, stáva sa to, že možno obezita tiež vplýva na ten COVID veľmi negatívne. Skúsme bojovať za zdravší životný štýl, aby sme sa vyhrali. Ale ja ti presne poviem, že prečo to žiadny politik ešte nepovedal, ani žiadne médiá, pretože je to nepopulárny názor. Nemôžeš svojim voličom povedať, musíte začať niečo so sebou robiť a musíte byť fit, musíte chodiť na slnko, musíte zjesť zdravo a musíte sa starať o svoju mentálnu mentálne pohodlie. Ale zober si, ale jak to oni chcú urobiť, keď na to, aby to niekto začal, musíš mať aj nejaké vedomosti. No. To znamená, že ten ozdravovací proces našich ľudí by mal začať tým, že ich musíš edukovať, aby oni vedeli, že čo je dobre, čo je zle, nejako všeobecnosti. Ja nehovorím, že jedzte len vegetáriáni, buďte len toto. Všeobecne nejaké veci, čo tých ľudí, čo tie, ja neviem, čo by mala Markiza, Teleráno, Jojka to ráno, rozprávať a vždy začať nejaké okienko, ako niekedy bolo, že bol raz jeden život, že sa púšťalo a deti to sledovali, lebo tam, že čo robia červené krvinky, ako tolik, vieš. A toto, je a toto je presne to, že keby toto sa dialo, tak ľudia začínajú získavať nejaké vedomosti o tom, jak to urobiť. Presne. A kto pôjde do toho, keď máme veľké množstvo v politike ľudí, ktorí nemajú adekvátne vzdelanie na to, čo zastávajú. Ako to potom oni môžu prezentovať, keby si prišiel možno do Slovenskej národnej rady, tak zistí, že dáš otázku, dobre priatelia, čo robia biele krvinky? Tak budú pozerať 90% možno jak na bager na tvrdú zem, že o čom hovorí? Hovorí po anglicky, alebo čo hovorí? Chápeš? Tak oni to možno nemusia úplne vedieť, každý nemusia. Politik, že čo robia krvinky, na to majú byť iné inštitúcie, ktoré sa starajú o zdravie národa a ktoré edukujú ľudí o tomto. Presne namiesto toho, aby boli sprosté lotérie, vyhadzovali sa peniaze na úplne zmysly, mohli byť reality show a relácie a rôzne iné akékoľvek proste produkcie, ktoré sa zaujímajú o to zdravie a o tú imunitu. Vieš, ale tým pádom, ale každý, ty keď chceš zaplatiť ľudí, aby niečo vytvorili hodnotné, musíš im zaplatiť aj peniaze. Nebude ti nikto donekonečná robiť projekty pre ľudí zadarmo. Ale veď lotéria bola platená z našich peňazí, z peňazí daňových poplatníkov, pokiaľ viem, zo štátneho rozpočtu. Takisto mohli zo štátneho rozpočtu. Ja to ani nesledujem. Alebo z Európskej únie, z nejakých fondov. Vieš, ale... takisto mohli ísť tieto milióny do relácie, ako robíš ty, kde sú proste sa ľudia vedú zdravému životnému štýlu, cvičeniu a podobnému. Mohli vytvoriť programy pre deti. Všetci len zalamujú rukami, že ale my len dávame ľuďom to, čo chcú. No. Lenže v niektorých prípadoch treba dať ľuďom to, čo potrebujú. Ale áno, ale to je veľmi nepopulárne, ako si povedal, a veľmi ťažké, aby niekto začal robiť takúto osvetu a začal bojovať proti tomu, aby ľudia začali žiť zdravšie, aby sa tá obezita u nás znížila. A, vieš, ale nebolo by to užitočné toto robiť? Bolo by to, veď v Amerike o tom bojuje stále, že znižuje tú obezitu, ale vynaklada, dobre, pribúdajú, ale snažia sa vynakladať nejaké prostriedky a vytvárajú nejaké organizácie, ktoré seriózne bojujú proti tomu. Ty si povedal super nápad o tom, že kedy si presne bežali tieto naučné relácie aj pre deti a to teraz vôbec nevidím. Nie, je to tam už viacej... je tam veľa hlúpostí a akože áno, je to škoda. Tieto naučné relácie podľa mňa ten bol raz jeden život je to bola super, veľmi no? Perfektná. Ja sám som si to vždy rád pozrel, lebo na veľa veci zabudneš tej školy, nie? A znovu si oprašíš vedomosti, lebo je to tak pekne urobené hravo, že ten človek sa nad tým pozerá, má z toho radosť, že je super. Jak funguje ľudské telo vlastne. Funguje ľudské telo. To isté by sa dalo spraviť o správnom stravovaní, o tom, ako správne cvičiť. Ale to môžeš urobiť aj o hudbe. Hej, ale ja tak momentálne hudba nie je úplne taká priorita, keď sme v pandémii, tak asi by to mohlo ale... byť viac o zdravom životu. Jakže není. Hudba ti vytvára dobrú náladu. Určite. Mentálne ťa posúva a si pustíš dobrú hudbu a hneď máš lepší deň, lebo si povie, ja ráno napríklad idem autom, mne sa to všetci smejú, ja keď som dodrbaný, ja ti poviem presne, ktoré dve pesničky si púšťam. Povedz. Prvá pesnička, aj keď sadnem do auta, si pustím Haleluja.
Vychádzam, to je ktorú prvá pesnička. Od koho? Od Rufusa... Počkaj, ja ti... Je ich asi 1500. Ja viem, ale ja počúvam, presne ti poviem. Je to, ale ja Rufus Wainwright, alebo jak sa píše. Toto je prvá pesnička, čo si... Do pindy. Čo si púšťa... Pinde. Wainwright sa volá. Wainwright, alebo nejako tak sa volá. To je prvá pesnička. Lebo ja mám Hallelujah song, napríklad, čiže si môžu nepúšťať. Nie, nepočul som. Potom druhú pesničku si púšťam House of the Rising Sun. Mhm. To je taká trošku, keď taká, mám také liveku, tam trošku Aha. sa tam viac zabajovajú s týmito. A potom prichádzam niekedy na Black Pumas a niekedy si púšťam, normálne to som minule odpadol, z chlapíka, čo sa volá Šechach Pokáč. Mm-hmm. A od neho si púšťam také pesničky, mne sa ľúbi, on má takú, že s Charlton, to Pavel Charlta nejaký, spieva pesničku, že sa volá, že písnička, hej, a to je také, že alebo úplne levé v lese, a to sú také, počúvaj, country, to sú, ne? To nie sú country, to je také z príbehu, to je folk taký, ale to je, on spieva zo života veci. Matfisák na disku, jak ho chytila bába, jak mu dala ruku a on cítil, že má teple, vieš, a že ona chcela, on nechcel pomôcť s úlohami. No, kokotinky, ale to sú, ale on to spieva, ale to ti urobí takú náladu, že ty vôjdeš do toho gymu. Hudba to vie, no. A že ti jebe, to je super deň dneska. Hudba dokáže zázraky s ľudským spiritom, že? Áno, a preto ja hovorím, že aj tú hudbu človek musí sa naučiť vnímať. Ja napríklad do dnešného dňa neviem, lebo už hudobnú som mal ďaleko, nepoznám noty. Ja neviem noty, hej, hluchý som jak poleno a ja keď som sa chcel učiť na fúkacie harmonike, tak som si zohnal, že tam je, že fúkaš, ťahaš, že ohýnaš, ako Aha. to je, nie? A moja žena si dala tú istú pesničku v notách na klavíri a ona začala takto, ona vyťahla, že ideme toto hrať, ja som si to našiel a pozerám, ona pozerá do not, ja hovorím, ty kde pozeráš? Že do not, a hovorím, ty, a to vieš, čo tam je? Že jasne, ona začala hrať, ja som, že podľa toho sme sa udrbávali, že ona vie čítať noty, ona hrala na klavíri podľa not, nie? Nice. Že a to sú také chujovinky, ale to ti aj to fúkanie do tej harmoniky ti posilňuje plúca, ale to dýchanie hore, dole, tou bránicou ti navodzuje v hlave takú eufóriu, taký, že dobrý pocit. Aj o tom by mohlo byť seriál, ako správne dýchať. Napríklad. A ten Advanced Oxygen je taká, sú takí chalani, čo to robia. A ty na dýchanie nosom, ako je veľmi dôležité, robia to fantasticky, fakt to robia výborne. A mne sa zdá, že je to ešte možno o trošku lepšie, to dýchanie, ako je dýchanie od Wim Hofa. Mm-hmm. A je to veľmi príjemné dýchanie. Okay. Nie je to také, že sa dostaneš do takého stavu. Ale, si točí hlaváš. Ale tu zrazu zistíš, že ty vlastne dýcháš nosom a ty zrazu, lebo si zober, že keď správne dýcháš, ty by si sa mal nadýchnuť tak 10 krát za minútu. Mm-hmm. Keď si pozrieš, napríklad tento Oura Ring ti značí, sa nadýchujú ľudia v priemere 15 alebo 18 až 20 krát. To fakt? To znamená, že na čo dýchať 20 krát, keď môžeš dýchať veľmi efektívne 10 krát? Aj to ti likviduje telo. Chujovina. To je kvôli stresu a kvôli... Áno, plitko, že nevedia dýchať. Plitko, že tá bránica plinká ako one zajkovi. Vieš, že ale to súvisí sa s ďalšími vecami, ale... To dýchať sa ty tiež musíš naučiť. To bolo v nejakom zenovom príbehu, že človek má len, ja neviem, miliardu nádychov. Áno, to som čítal niekde. Či si ich nemínieš skorej tým, že vlastne plitko dýchaš, že si furt strese, že sa niekam ponáhľaš. Áno, a to záver, že zomreš aj skôr. Dýchaš zlboka. Hej, každý má za život niekoľko množstvo. Áno, ale je to akože veľmi zaujímavé. A to je veľa vecí, ktoré sa dajú rozobrať a rozprávať o tom a vzdelávať tých ľudí. Dých je určite jedným z nich, presne, ktoré by sa dalo len. Je to, není to taká sranda, ako keď si pustíš farmu a vidíš tam všetky tie hádky a tie intrigy. Ja to ani nepúšťam, ja to ani... Ja som to nemyslel pár napríklad už. Ale pre tých bežných ľudí proste väčšinou konzumujú to, čo im je servírované. Vieš, ale potom... vieš, ale to každá spoločnosť má ľudí, podľa mňa, ktorých baví seriály, jak je farma. Potom sú ľudia, ktorých zaujímajú dokumentárne filmy. A potom sú ľudia, ktorí, je mi jedno, nepozerajú tú telku vôbec. Ja napríklad televízne noviny nepoznám, preto ani sa týmto tvojim... To nemám z televíznych novín, vieš, to Ja to ale nečítam, vieš, ja noviny nečítam. Väčšinou si vypočujem nejaký podcast, ktorý je hodnotný, že idem v aute, alebo dám si slúchadka. Daj nejaký tip na podcast. Vieš čo, je taká...
takú babu, celko zaujímavá je, taká Češka, a ona sa volá, že Markéta Vibes. Vibes? Hej. Okay. Vibes, hej. A ona má také celku milé podcasty, ktoré ich rád celku príjemne rozpráva, človek ich počúvajú. Mluví. Akože, mluví, ona mluví, jo. Mluví, akože mám to celku rád. Povedz nám, čo je pre teba úspech? No ja napríklad úspech. Úspech je pre mňa to, keď cítim, že to, čo robím, prináša osoh a ľudia ťa zastavia a povedia, že výborné, alebo ti navie výborné cvičenie, že toto ste super tam povedali, knižka je fantastická. To je pre mňa úspech a tým som šťastný, že niekomu som urobil radosť. To je pre mňa úspech. Nice. Ako berieš zlyhanie? Zlyhanie ťažko. Ťažko beriem zlyhanie, lebo hľadám tedy riešenie, že kde som urobil chybu, ale ja si zlyhanie nepripúšťam. Nepočítam, že by som mal zlyhať. Pozerám sa na to, že neexistuje zlyhanie. Nemôžem zlyhať. Musím to urobiť tak, aby tam zlyhanie nenastalo. Super. Dobre. Sú nejaké osobnosti, ktoré ťa inšpirujú? Osobnosti, každý má nejaké osobnosti. Wim Hof, určite, do istej miery. Možno čiastočne, možno bolo to zaujímavé pozrieť sa na chlad z iného uhlu pohľadu, to, čo on priniesol, je celkom zaujímavé. Ja mám rád, ja neviem, Michelangelo Buonarrotiho a teraz čítam Pablo Picasso. A Picasso sa mi, životopis Picassa a to sú veľmi... Inšpiratívne. Zaujímavé, to sú umelci a ty si športovec. To nevadí, to sú inšpiratívne veci, že ako oni sa prepracovali k majstrovstvu. Mm-hmm. Že nikto sa tam nedostal, že sa ráno zobudil a začal malovať Sixtínsku kaplnku z nuly. Že do Pindy tam boli roky. Mm-hmm. A to ma neuveriteľne inšpiruje. Alebo pozrel som si život Pelého. A tam vidí, že deti stále ten otec mu prizvukoval, že frajer, nezabudni, odkiaľ si. Ty nie si Európa, ty si futbalista a máš v sebe niečo iné. Ty máš, bože, jak sa volá tá, nie či, ale oni majú v sebe, on to nazval takú nejakú, čo je z kapuléry nejaká, to je jedno. Spirit nejaký. Nejaký taký spirit, čo je typické pre nich. A preto mu povedal, hraj tak, lebo ty si zastanca toho, v tebe v tej hre je toto. A tam vidíš, že vždy si musíš pamätať, skadiaľ si vyrástol. Peniaze z teba neurobia ani lepšieho, ani horšieho človeka. Každý vyrástal z toho istého hovna. A nemôže sa cítiť, ako niektorí sa cítia na polícii, že hovno si myslí, že je lekvár. Není to tak. Vždy musíš byť skromný, vždy musíš vedieť, kto si a prečo si tu, čo je tvoje poslanie, čo chceš, aby bolo tvoje poslanie. Nice. Nie sa hrať na nejakého, čo nie si, hej? Debila. Keby si mohol vybrať jedného človeka alebo osobnosť živého, mŕtvého, s kým by si išiel na večeru? Osobnosť? Áno. Živého alebo mŕtvého, hocikoho. S kým by si mohol stráviť večer? Akože, nie spíka, akože keby som mohol, tak by som sa chcel spoznať s Michelangelom Buonarrotim, ale keby som si zobral, tak by som si vybral športového človeka. Kto by to bol? A bol by to dvojnásobný olympijský víťaz v 100-200 metrov a to bylo Valery Borzov. Dobrý. Ten žije ešte? Sa mi zdá, že ešte žije. Čo je momentálne najväčšia láska v tvojom živote? Najväčšia láska je moja rodina. Bohužiaľ. Tvoj pes. To je všetko. Už teraz je aj môj pes, áno, do pindy, lebo ten pes nám zasiahol do života brutálne, ale aj v negatívnom, aj v pozitívnom smere, ale som rád, že ho máme, lebo ti ukázal, že naháňať sa za inými chujovinami je absolútne nepodstatné a že stráviť čas s tým psom, ktorý ti to oplatí dvojnásobne ako hociaký iný človek, je fantastické a vždy ti bude vďačný za všetko, čo urobíš, hej? A stráviť čas s rodinou, tak to je jediné, čo máš. Tá rodina sa o teba postará, tvoja žena, tvoje deti. Ja som im deťom toľko nevenoval času, lebo som veľa robil jak drbnutý, lebo človek potreboval zabezpečiť nejaké veci. Ľutujem, už ten čas nikdy nevrátim. Ale aspoň tak sa snažím nejako ináč im pomáhať a manželka je tá, ktorá možno urobila to, čo som v dnešnej dobe. Bez nej by som to podľa mňa nedokázal. Možno by som bol úplný debil. Ja neviem, že čo by som robil. Za každým ale, úspešným mužom je silná žena. Presne tak a myslím si, že manželke môžem povedať, že veľké ďakujem a som rád, že môžem s ňou tráviť čas. Aj keď nie, vždy je to jednoduché, hej, ako s každou ženou. Pozdravujem manželku. Čo robíš najradšej? Najradšej čítam. Okay. Momentálne?
No, no mám toho Picassa, mám okay. Atomové návyky, mám, atomové ja neviem. Návyky, výborné. Potom mám, mám viac takých kníh mm-hmm. rozčítaných. Mám knižku Snežný leopard rozčítanú. Mm-hmm. A takéto hlupostičky, nice. Takéto. Sú nejaké konšpirácie, ktorým veríš? Neverím žiadnym konšpiráciám, ja serem na celé konšpirácie, lebo aj tak ich neovplyním. A konšpirácia je, niekto by vymýšľa niečo, čo by mohlo asi nejako byť, ale... Niečo, čo iní ľudia si myslia, že je úplne vymysel, že to je hlúposť a ty hovoríš, že možno UFO, by to mohlo byť pravda. Keď to je mimozemšťania, alebo... Hej, napríklad pičovina, nie? Ale keď to je podložené... Neexistujú mimozemšťania podložené. Keď ho uvidím, poviem, že áno, ale zatiaľ ešte nikto nepovedal, že existujú, ty vole. Okay. Tak mu nemôžem veriť. To je ako, veľa to, ľudí už povedal, že existujú, ale nikto nemá dôkaz. Povedal, ale nikto nemá dôkaz, že existujú. To je tak, ako by som povedal, že existuje žena so štyrmi ceckami a dvomi gundami. Určite, neexistuje. Určite. Vieš, čo myslím, že... Dobre, ale veríš Boha napríklad? Neverím. Neveríš ani Boha? Nie, vieš čo, ja som sympatizant buddhizmu, ja verím vo svoje schopnosti. Neverím, že... Verím, že niečo je. Verím. Každý verí v niečo. No niečo určite je. Hej, verím. Ale verím to, že buddhizmus hovorí, keď budeš robiť toto, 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 môžeš sa stať osvieteným, že zažiješ nirvánu, ale musíš sa o to pričiniť ty. Nie, že niekto pobehuje po nebi a ti hovorí, že one. Akože... Tak. Môže to byť, môžu ľudia sú kresťania, veria Ježiša, akože môžu veriť, ja im to neberiem, ja verím, každý verí v niečo. Presne, to o tom, že čo veríš. A to ja nebudem odsudzovať teraz kresťana, prečo by som mal, každý v niečo verí, keď verí v Ježiša Krista, nech ho verí. Ja verím v iné veci a verím, že všetko môžeš dosiahnuť, ale musíš veriť sám sebe, od teba to všetko začína. Budhisti napríklad veria tomu, že smrťou to nekončí. Veríš tomu, že smrťou to nekončí? Neverím, ale ani nepopieram to. Proste neriešiš to. Neriešim to, mm-hmm. pretože verím to, že neublížu nikomu, neublíž tomu mravcovi, neublíž tomu, neublíž hentomu, lebo sa ti to môže vrátiť nejako. To verím. A verím, že tá karma je zdarma a každému sa niečo vráti a Bože mlyny meru pomaly, ale isto. Takže v karmu veríš napríklad? Verím v to, príčina, že... Príčina následok, že sa áno, ti vráti. Áno, to verím. Napríklad vždy každému sa to... A zatiaľ sa mi to aj potvrdilo. OK, je nejaké moto alebo citát, podľa ktorého žiješ? Niečo proste tvoje? Žiť tak, aby si sa nikdy nemusel hanbiť a keď sa otočíš a pozrieš do zrkadla, aby si si musel skloniť hlavu, že ja som kokot riadny. Proste, ak sa chcem pozrieť do zrkadla a povedať si, že Maroš, urobil si fakt niečo hodnotné, odozdal si tým ľuďom nejakú informáciu, môžeš byť pyšný, že nežil si zbytočne na tomto svete len tak, že si ho prežil. Ani by som to tak nevedel, ale... Aj niekto je šťastný, že len prežije na tom svete, vieš. Ja taký typ človeka nie som. Ale ja chcem mať z toho dobrý pocit. Nechcem žiť len tak, že si... Ja mám rád výzvy. Nechceš ja prežívať iba hej, proste. Ja chcem niečo odozdať tým ľuďom a chcem, aby na mňa, keď raz ma šupnú do toho spacáku, tak chcem, aby keď prídu niekto tam povedať, že keď sa spomenie, poviem pre, že tučný povedať, kúra, tak ten Grco urobil niečo, preto snažil sa, vieš. A to ma bude hriať a poviem aj v tom hrobe, keď bude ležať, si poviem, frajer, díky. Čo je podľa teba najväčšia výzva budúcej generácie? Najväčšia výzva? Našich detí. Vrátiť sa v podstate. Mm-hmm. Začať rozmýšľať, že čo je naozaj dôležité a čo je úplná je hlúposť. Mm-hmm. Lebo sú veci, ktoré sú ozaj dôležité a sú veci, ktoré sú nepodstatné. Je jedno, že či máš štvorotenisek, či máš Gucci, Louis Vuitton, alebo ja neviem, nejakú vtákovinu, že to je absolútne nepodstatná vec. Je to len predstih spoločnosti, aby si mal niečo viac ako všetci tí ostatní, ale je to naozaj nutné. A ja mám rád pekné veci, ja nehovorím, že si nekúpim peknú vec. Ale je to to práve, čo človek ozaj potrebuje? Alebo, čo je to práve, povedz, čo je tá priorita? No, alebo je radšej si kúpiš, keby si sa opýtal človeka niekoho, čo je viacej, ísť si do obchodu kúpiť, čo chceš, tá kabelku, hoci čo, alebo mať krásny sex so svojou ženou a mať z toho popiči zážitok. No niekto by si vybral aj. No niekto aj, ale ten sex s tou ženou... Niekto by si kúpiť tú kabelku, aby si mohol mať ten tak, sex. Tak, napríklad. Ale chápeš, že tešíš sa z takých drobností, že... Čas, strávený čas, presne, kvalitný. Z hocičoho sa tešíš, že ty vole, tá káva bola dobrá, vieš. Chápeš, tá voda bola, jasne. Akože tešiť sa z maličkosti. Ľudia stratili radosť tešiť sa z maličkosti. Z prítomnosti. A z prítomnosti. Vieš. Nice. Čo by si, akú radu by si dal svojmu 20-ročnému ja teraz? Jakomu 20-ročnému ja? Využiť každú minútu ešte lepšie a ekonomickejšie, ako na si byš už doteraz. Na sexu a svojou manželkou. Že neplitvaj s časom niekedy, ale by som mu povedal, ale hlavne...
váž si svoje deti, pretože to je to, čo po tebe ostane, to je tvoja krv a správa sa k ním, venuj im viac času, ako si im venovať. To by som asi, to jediné by som napravil. Super. Povedz mi, alebo najlepšiu radu, akú si počul. Najlepšiu radu? Mm-hmm. Väčšinou od mojej ženy, keď mi povie, že ozaj sa tak potrebuješ nahliť, už sa zastav konečne. Dobre. Si? Veľmi dobre. Aké je tvoj spirit animal, keby si mohol povedať, že aké si zviera? Aké som zviera? Ja hovorím väčšinou, že má prej gepard krížený s lasičkou. Okay. Keby si bol auto, čo si? Auto? Tak to som vôbec nerozmýšľal, lebo ja nie som vôbec autičar. Teraz by som povedal, že kačica, nie od Citroenu, nie, že, čo by jazdil žandara funé znamená. Okay. Keby si mal vybrať jednu super schopnosť, tak ktorú by si vybral? Vieš, aká by to bola? Že keby, že príde za teba hociaký človek, super schopnosť, že sa takto chytím, že by som nemusel špekulovať. Schudne na dva. Nie, nie. A hneď by som vedel, že bez toho, aby som špekuloval, že čo toho človeka trápi. Okay. Aby som povedal, že vyrieš toto a všetko ostatné bude dobre. Dobre, dobrá. To keby som vedel urobiť, tak to by bolo brutálne. V podstate čítanie myšlienok. Vcítenie sa o mnoho viac do toho tela druhého a prísť na to, že nemusíš hľadať a stráviť s ním veľa času, ale ušetriš ten čas, že sa na ňo pozrieš, chytíš ho, pohľadíš ho a zistíš, že presne čo mu treba povedať. Nemusíš rozbalovať jak cibulu. Hej, nemusíš s ním stráviť mesiac, dva a prísť na to, ale že proste to zistíš rýchlejšie a šetriš čas. Čo by si spravil ako prvé, keby sa stal prezidentom krajiny? Ty kokos, keby som stal prezidentom krajiny? Povinná Spartakiada späť. Prisahám, ja by som vrátil tú školu, ten šport, no a to vzdelanie tak, ako niekedy bolo, to by som určite za to bojoval, na 1000000%. Dal by som na to, aby si ľudia uvedomili, že v našej spoločnosti najdôležitejší je vzdelanie, to sú učitelia, doktori a vedci, ktorí sa starajú o to, aby to niekde uberalo sa. A nie, že takýto sú na poslednom mieste, lebo ten učiteľ... Jak má vzdelávať a zarobiť 900 eur alebo 1100 eur mesačne? Veď to je masaker, keď všade dookola zarobajú niekoľkonásobne viacej tí učitelia. Ja by som sa dbal, lebo toto nás bude posúvať dopredu. Šport, vzdelanie, kultúra. Nič iné vlastne nebude robiť. Ty si to otočil na hlavu. A to možno treba spraviť. Keby som to mohol, mal tú moc, ty vole, ja by som to ne. A druhá vec, čo by som zabezpečil, by bolo určite to, aby na jednotlivých postoch boli ľudia, čo to ozaj vyštudovajú a tomu rozumejú. Odborníci. Super. Aby nebol, ty vole, nechcem to povedať, ale človek toho na takom, ty vole, že... Tam sa ti zobrazil. No, špekulanti proste. Špekulanti, smradi. Krásne povedané ešte. Krásne povedané. Keby si mal v tvojom kalendári tvoj deň a mohol by si povedať ľuďom, že tento deň môžu robiť to a to a to, čo by si zaviedol. Čo by musel robiť ten deň? Že keby mohli robiť čo? Keby bol v kalendári deň Maroša Molnára, čo by sa robilo v ten deň? Kurva, nech sa bláznia, nech ty vole robia veci, nech úplne na hlavu postane, nech idú plávať, nech behá v slipoch po meste, proste, nech sa zabáva, nech je úplne odviazaný, dobre, nech si užije také veci, že čo všetci majú tie škrupiny, proste, nech dobre, úplne ide do úletu. Super. A to neznamená, že má, že robi neviem zle čo iný, zlé, robiť zle iné, ale nech urobí konečne to, čo nikdy iný by si neurobil, vieš. Niekto chodí stále v kravate a nech ide do roboty v teplákoch, v tričku roztrhnutom. Áno, a sa opýta, že veď vy ste šéf banky. No a čo? Nie, čo som on to sprostejší, že som prišiel v teplákoch? No nie, proste dneska mám chud na tepláky. Pekne, pekne, veľmi. Povedz najlepší vtip, aký poznáš. Najlepší vtip? Teraz neviem, ja nie som ani nejaké, že viem. Ja mám jeden výborný, čo je najhoršie na dvojtýždňovom lockdowne, prvé 4 mesiace. To je teraz najnovší. Čo by bola jedna vec, ktorú by si zachránil zo svojho horiaceho domu? okrem rodiny svoj laptop. Čo by si nerobil? Akú prácu, aké najhoršie zamestnanie by si proste nechcel robiť? Neviem. Okay. Každé zamestnanie by som politiku si našiel v tom. No to nie je zamestnanie, to je zabávanie času. Čo si objednáš, keď vôjdeš do baru? Single malt whisky. OK. Čo je tvoja najväčšia slabosť? Jedenie chrumiek a popcornu. Okay. Tvoja najväčšia silná stránka? Král.
Neviem. Okay. Slabú hneď vedel, ale silnú nevie. Neviem, lebo akože, či tvoje stížiadostivosť, alebo perfekcionizmus, asi niečo okay. také, že proste chceš byť... Ideš lebo tým. To logo, čo mám, alebo to moto byť najlepší, znamená odlišovať sa, tak to asi hovorí okay, o všetkom. Dobre. Pomená také rýchle. Pes alebo mačka? Ako pes? Pes alebo mačka? Pes. Pes, okay. Káva alebo čaj? Čaj asi. Nie, káva. Pláž alebo hory? Hory. Burger alebo pizza? Pizza. Pepsi alebo kola? Kola. Peniaze alebo sláva? Sláva. Sova alebo ranné vtáča? Ranné vtáča. Klasika alebo trendy? Klasika, jasné. Batman alebo Superman? Batman. Čas alebo peniaze? Čas. Sloboda alebo rovnosť? Sloboda. Sloboda alebo šťastie? To je to isté, ale asi šťastie. A gauč alebo šťastie? To môžeš mať obidvoje. Bol by si radšej o polovicu nižší alebo raz taký ťažký? O polovicu nižší? Alebo raz taký ťažký, okay. Už nižší o polovicu, okay. To je rovno. Bol by si radšej škaredý genius alebo sexy hlupak? To neviem. Ale asi je lepšie byť múdry a škaredý ako pekný a blbý jak tank. Keby si si mal vybrať, či ti vypadajú všetky zuby alebo všetky vlasy, čo by si si vybral? Jasne, že vlasy. Bol by si radšej malý ako mucha alebo veľký ako dinosaurus? Ja neviem, asi dinosaurus, čo ja viem. Veríš na osud alebo to máme v rukách? Verím na obi dve, lebo ide to v ruka v ruke. Okay, dobre. Keď strom padne v lese a nikto to nepočuje, vydáva to zvuk? Strom, keď padne, jasne, že vydáva zvuk. Ok, to posledná otázka, čo hovoríš na tento rozhovor? Bolo to fasa, no. Ďakujeme ti za tvoj čas, Starky. A za tvoju energiu, hlavne. Ďakujem za aj ja za pozvanie. Trošku meškáš domov, ospravedlňujem sa manželke, že dneska Maroško meškal. Bolo dôležité ho udržať do konca. Ďakujeme ti, Starky. Želáme veľa zdravia rodinke, nech sa vám darí. A dávaj pozor na toho psa, nech nekradne malým deťom hračky. Ďakujem. Čaute. Maroš Molnár.